Tak ja som Salesian. Palo sa ma, tak ma tu volali, Spalo. Tak z Matejke mám taký vlastne vzťah, že v roku 2007 ma Don Turanský, vtedajší provinciál, sem poslal. Mali sme tu vtedy ako aj formáciu našich kandidátov do roku 2010 a som vlastne tu slúžil ako direktor v komunite. Také je moje vlastne poslanie. Bol som sem poslaný. Bol som tu 5 rokov, do roku 2012 a stále v tejto službe, aj teda akože v službe tým mladým, ale aj v širšej salesianskej rodine, myslím na otcov a mami týchto detí a animátorov, ktorí sem chodievali. Tak mal som vždy mladších bratov od seba v komunite, vyslovene mladých tridsiatníkov, začínajúcich tridsiatníkov, takže oni boli priamo v tom teda ako teréne s tými mladými, aj na chaty, na duchovné obnovy, na všelijaké podujatia chodievali. Ja som teda väčšinou bol ako direktor doma, ale ja som sa tak zapojil, to je taká moja trošku taká aj tako celoživotná ako keby služba, že vlastne dospelých mladých ľudí pripravovať ku sviatostiam, ku krstu, k birmovke, alebo aj keď už bolo tak k sobášu alebo to, takže taký katechumenát. A robil som to aj tu, aspoň mám fotografie, som si trošku pozeral fotografie spätne, že asi také najkrajšie vydarené katechumenáty bolo v roku 2009 na Veľkú noc, na Veľkonočnú teda sobotu, Bielu sobotu, keď bol Aďo a Mišo pokrstení a pobirmovaní. A potom o 2 roky na to, také čisto dievčenská partia, trojčlenná, bola, že to boli asi také aj moje také ako najväčšie vnútorné také radosti, taká tichá vďačnosť v srdci Pánovi za to, že krásne pôsobí a že ja môžem byť ako jeho služobník v tej práci a použitý. Tak to boli asi také tie krstné slávnosti, ale aj celý ten rok a pol trvajúci teda katechumenát s tými mladými, tie pravidelné stretávania s nimi a to sú asi také moje najväčšie radosti a spomienky. Mne osobne, tedy som bol 40-tník, to bolo teda fakt ako, už teraz veľa rokov, to je vlastne 19 rokov, čo som sem prišiel, hej. Takže tedy som bol v polovičke 4 ako toho veku 40-tníka. A bol som, dá sa povedať, s Matiasom Romfom som bol najstarší v komunite, hej. A všetci tí mladší bratia a hlavne tí naši kandidáti, vyslovene tínedžeri, končiaci tínedžeri a dvaciatníci, tak ja som tak ako nasiakol tou takou neustále mladosťou. No a potom aj tí mladí, ktorí sem chodievali, aj využívali sviatosti a tak, takže áno, mne to veľmi toto dávalo, že ako Don Bosco nám povedal, že to je život s mladými a pre mladých. A to som tu tak naplno prežíval. No jedno slovo, tak typické, mládežnícke stredisko. To mládežnícke, som počiarkol 3-krát, že to mládežnícke. Tak to bolo. Aj tí mladí bratia vtedy takto veľmi silno tak ako počiarkovali, že venovať sa hlavne týmto. Ale videli sme už my starší, teda Salesiáni, že to nie je vyslovene iba tínedžerská mládež, ale že to je celá rodina, aj rodičia, aj starí rodičia, ktorí vlastne do tých rodín patria a navštevovali toto stredisko, hlavne teda liturgiu a sväté omše a službu, teda sviatostnú službu. Takže to mládežnícke bolo asi takto. A že aj popri tom, že teraz už je to farnosť, má Matejova teraz farnosť niekoľko rokov, že aj teraz, keď je to farnosť, takže mala stále ako keby ten charakter, že je to pre mládež. Určite to, čo Don Bosco, že všetká tá teda aktivita, aj zábava, aj šport, aj kultúra, čo s nimi tu ako sa robí, poprípade aj tie letné tábory aj v prírode alebo tak, že to je fajn pre takú rekreáciu tela aj ducha, aj duše teda, ale že stále formovať aj to duchovno, to znamená, že by sa odovzdávalo evanjelium. A aj animátori, aby toto na stredkách robili s mladými a my Salesiani by sme stále ponúkali vlastne to evanjelium do života človeka 21. storočia. Určite Božie požehnanie, radosné a zdravé teda mladé pokolenie, ale aj nové povolania pre salesianskú rodinu, pretože táto salesianská charizma aj stojí na týchto ľuďoch. To by som prial, aby sa to tu udržiavalo, rodilo, formovalo a prekvitalo. Vtipný, tak neviem, či vtipný. Neprichádza mi nič také silno vtipné, ale skôr to, aj keď som teda dostal tú možnosť teda akože vydať svedectvo svojej osobnej takej skúsenosti, bolo to, že tá taká tichá a vďačná radosť v srdci.